Jau. Dávaj bacha. Hej, bracho, sleduj ako začínam. Vidím ten program a pekne ho prepínam. Vypínam sám seba a preto nevidím iba teba, sám seba riešim iba teba, teba ma zajeba. Už sleduj ako to len vychytávam, s takými buzeratmi ako stevy sa zahrávam. A viem, že aj niekedy prehrávam, chcel by si ma dať dole na ramena. Poď ukážem ti moje kolena, dojebu tvoju sanku. Potom chytím ti to pánku, zahodím ti udade tam. Potom uvidíš sám ako vychytávam, s takými buzeratmi ako stevy sa vôbec nezahrávam. Jo, aha, takže repujem tu zase a v tom dobrom čase. Áno, lebo Ríšo je Diaz, keď sa ti nepáči, môžeš ho cucať. Áno, presne tak, ako hovorí môj brat, toto není sranda. Pozor zadu moja banda, nerob si srandu, nerob mi hanbu, pretože pozdrav tvoju starku. Hehe, ďalej sa budem takto smiať, keď sa ti to nepáči, tak môžeš na hlavu srať. Ty buzerán pojebaný, dokáž to čo ja, dokáž to čo my, nikdy na nás nebudeš mať, lebo ste žobraci. Joj, čo ti jebe, toto bola rana, môžeš vyfačiť chlapia na to, čo sa patrí, ako sa to patrí má. Pozrej chlapa, ako to zajebáva, budem sa ti usmievať do tvare kľudne, potom ti ukážem, toto je len kľudne, potom ti ukážem, ako sa tu len zahrávame, a viem, že bracho, my sme RKS, neprehrávame. Tomu ver, diel, čiže vidíme sa v druhom dieli, ak sa ti to páčilo, daj like, a ak nie, jeb na to. Tomu ver. Čaute. Čiže se vás. Zdraví ťa RKS, Braško.